Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 4 životy, 3 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Skúsim to takto. Spočítajte, koľko je tu kvietkov. 1, 2, 3, 4 a 4, 8. Takže 8 kvietkov plus. Potom tu máme hviezdičky. Raz, dva, tri. 8 plus 3 plus sviečky. 2, 4, 6, 7. A plus poháre 2. 10, 20. Malo by to byť 20. 2, 3, 1, 2. 2, 3, 2, 3, 1, 2, čiže 5. Sloboda a solidarita. 21 na 29, 32. 10 plus 22 je 32. 29, 32. 10 plus 22 by bolo 32. Takže asi to bude niečo iné. 4 krát 2 je 8. 3 krát 2 je 6. 4 krát 2 je 8. 3 krát 2 je 6. 29, 32. Tak čo by to malo byť? 25, 14. Neviem, vymeníme otázku. Tu by malo byť jamen Ečko. Izba, pokoj. Karlova univerzita 1348 Zlínsky, Banskobystrický tenké čtvero. Biblia, najvydávanejšia kniha. Babka svätého Václava Ludmila 24, 31, 48, aby to bolo deliteľné 5, 48, 58, 12 je 60. Kabát. Pepa Vojtek. S raketou sa nehrá. Tenisová raketa, squash, baseball. 5 x 6 je 30. Takže 0. Suchlavci, chodovia. 8, 8, 12, 12, 9, 9, 18, 9. Sedem, tri, osem tam nebude. Jedno číslo správne, ale na špatnom mieste, to je štvorka. Tiež nie. Takže z tohoto bude iba dvojka. Dvojka bude na konci. Koľko tu máme takých? 0, 6, 2. No, to je viacej. Takže dvojka na konci. A ideme ďalej skúmať. Správne, ale na špatnom mieste štvorka to nie. Takže buď jednotka, alebo šeska. No, keby to bolo 0, 6, 2. Dvojka pasuje. Dve čísla 0 a 2
jedno, 0,6 da bi to moglo biti. Nije jeo sluha dvoh panova, ali aj... Sluha dvoh panova, Hamlet, Otelo, Macbeth, určite. Slovanska epopej, muha. Stoj daj prednost jazde, osemovolnik, vodik, plin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, parne čísla. Kto sa smie naposledy, tak sa smie najlepšie. Paťa, Zlín, Pol Sezam, Modrú vázu, Pol Sezam, Modrá váza. Tu je kvetín. Skúsim to dať takto. Potadial to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takto som prišiel 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Skúsime to. Nie. 22. Jedno som dal navyše. František Buty. 1989. Posledná poprava. Čas je proti nám. Do 20-ky. 13, 15, 16 a 4 je 20. Ešte 5. N-ko je 14. písmeno. Kvečko 17. Takže máme tam 14, 17 a Včko 22. 14, 17, 22. Že by to bol 36 priemer, to nie je. N-ko je 14. Q-čko 17. 14, 17, 22. N-ko 13, Q-čko 17 a X-ko 23, x-ko 23. 13, 7, vyzerá, že rovnaký súčet je stále. E-čko je 5, j je 10, j je 10. Spolu je to 15. Keď všade je dokopy, aký súčet? 30, 53. 53. Minus 15, to by bolo 8. 38, toľko písmen nie je. Tak niečo iné. V prvom riadku najskôr naraz o 3, potom o 5. V druhom riadku o 4, potom o 6. 4, 6. 4, 6. Takže v prvom 3, 5. Tedy tu na vás o 2, 4, 6, 5, 7, 17. písmeno by bolo kvečko. Je tu také niečo? Není. Je to vraj S. S, jaké písmeno? S je 19. 5, 10, 19. Naraz o 5, naraz o 9. Neviem, čo je. 5, 10, 19. Neviem, prečo tak je.
Kanada, Ottawa. Tu je Metallica. Benelux. Benelux, Luxembursko. Watergate, Nixon. Ideme najskôr na pazúry, vyhadzujeme 5, na zobák vyhadzujeme jednotku a trojku, zostáva 2, 4, 6. To je príliš, 4, 6. Tu 6 kary to malo byť. Bielorusko, Minsk. Národ sobie. 2018. No som zvedavý, čo to je, to mám takto. Pyeongchang. 98 a 10 rokov znova tam, v tej oblasti. No, tak si to zapamätám. Z latinčiny sa nevyvinula gréčtina. Kšemílek a Vochomúrek. Na to no je sever. Luxembursku, angličtina. Trhala fialky dynamitom. Postavke na lásku má princezna locika kúzelné. Vlasy, uši. Kúzelné uši. Vlasy. To vôbec nepoznám na vlásku. Kúzelné vlasy. Kúzelné vlasy. Dvojnásobok, takže polovička 25. 8, 9, 8, 7, 6. Dobre, sme na konci.